chcem povedať iba toľko, že chvíľočku krásno doraz, aj títo dorastenci vás srdečne pozývajú k ním na súťaž 8-6 tento rok. Sobota to bude začiatok 14:00 a ďalšie chcem niečo povedať, že ak by ste si dali guláš a chcete sa ísť vyskákať v tom skákacom hrade, môžete, alebo za tým gulášom si dáte cukrovú vatu, respektíve taký koníček, tam vozí ľudí, takže na vás. Sú to aj nejaké doplnkové akcie, takže naozaj cíťte sa fajn. Pozerajte, vozte sa, skáčte, píte, jedzte a sledujte, čo sa to tu deje. 140. výročie